Čaute ľudia, to som Katrina. Dneska by som vás chcel veľmi rád privítať u takého menšieho videjka. A dneska to bude tutoriál, ako si urobiť intro cez Camtasia Studio 8. Takže ideme na to. Máme tu na zapnuté Camtasia Studio 8 a intro sa dá urobiť dvoma spôsobmi. Jeden spôsob, nepíšite. Prvý spôsob je ten, že proste použijete programy, ktoré sú v Camtasia Studio a ďalej, že si proste tie programy tam preťahnete z vášho počítača. Ja vám ukážem prvý spôsob a to je taký, že si otvoríte library. Ja to tu už mám pripravené, ale ja to dám do pôvodného stavu, aby ste si to mohli aj vynájsť. Takže prvé, čo si tam dáme, je určite nejaké krásne pohyblivé pozadíčko. Teraz nie, tu nie. Neviem, kde to je. Áno, tu nak. Takže annotate title. A vidíte, je to takéto nádherné. Samozrejme, že my to nemáme na tejto lište, ale máme to len takto. Tak my si dáme eto timelapse of playhead. A máme to tunak. Áno, teraz sa vás to hneď spýta, že v akom rozlíšení to chcete. Ak to chcete odozdať na YouTube, tak by som vám určite doporučoval dať totok. Ja si toto dávam vždycky, ak je to neodozdávam na YouTube, ale ja si to proste dávam vždycky, pretože je to neskutočne dobré. Dobre. Takže teraz si dáme play. Je to takéto nádherné. Takže teraz si k tomu určite dáme nejakú muzičku. Muzičku vybereme, kde to je? Áno, Music Piano Load. Dáme si short form, čo si dáme tiež, je to tam vpred, a máme to na tejto plošine. Samozrejme, že my to nechceme mať takéto dlhé, pretože to potom budeme mať dlhšie než totok, a preto si to skrátime. Veľký pomocník je, že proste idete takto pomaly a hneď vás to tam vráti presne ako to máte. Teraz to môžeme pustiť a máme k tomu krásnu muzičku. Neviem, či ju budete počuť, ale je to neskutočne pekná pieseň. Ospravedlňujem sa. A tu sa ešte máme ešte nejaké také inakšie animácie. A ty som si to ani nevšimol. No nevadí. Teraz ideme na nadpis. Hej, a dáte si to napríklad menu svojho kanálu. Dáte si to napríklad takto nejak, neviem. To je už na vás, ako si to dáte. A teraz si dáte fill a dáte no fill. Ale stále to máme túto plošinu. A tu tam nechceme a preto dáme border a dáme no border. To je asi tak všetko k tomuto. A sem si môžeme napísať nejaký text, hej, proste blablabla. A máte to tam, budete to tam mať proste. A vidíte, je to tam. Dobre, to by bol takýto spôsob. Teraz si ukážeme ten druhý spôsob. Ten sa už o mnoho viacej oplatí. Takže vyhľadáme si stránku, počkajte, vám to neukážem, movietools.info. Tunak je to tak, že si tunak môžete stiahnuť napríklad, neviem, takéto veci, odkaz dám do popisku, a takéto veci si tam proste môžete dať a môžete si z toho spraviť neskutočne nádherné intro. Dobre, dáme si napríklad tento Matrix. A tam si to môžeme pustiť, že ako to vyzerá. Vidíte, je to veľmi pekné, ale ja som si už predom stiahol také veľmi nádherné a to máme tunak.
To je veľmi pekné, tiež si tam prekopírujeme nejakú muzičku. Ja som si vybral Ahrik znova. Tiež do popisu dám link, kde si to môžete stiahnuť. Ale to tunak. Takže, tunak máte totok, a je to veľmi pekné, takže dáte zase a máte tunak. Samozrejme, že to máte veľmi malé rozlíšenie, preto si to môžete takto krásne zväčšiť. Tak. A tak. A máte to takto. Samozrejme, že to vyzerá veľmi pekne, ale máme to bez zvuku a to je úplne na hovno. Preto si k tomu pridáme Ahrik znova a máme to mŕte dlhé. Preto dojdeme až na koniec, tak si to zoberieme a pôjdeme až úplne na začiatok. Takže asi nejak takto. A zase samozrejme tá oranžová čiarka nám to uľahčila. Vyzerá to úplne cool. Hlavne táto guľa. OK. Teraz si to nahajte takto. Túto čiarku si nahajte takto. A za chvíľu vám hneď poviem prečo. Že keď tu budete mať názov, tak zoberieme. Áno. A nemáme to tam. Sakra. No nevadí. Takže. A tunak. No vlastne tunak to tiež tak funguje. Ale tunak si to v pohode môžete dať takto veľké. Počkajte, je takto. Sakra, som to teraz nejakú blbo posunul. Tak. Sakra, ja som to aj vymazal. A keď tu máme totok. Hej, a tu si to môžeme napísať kľudne väčším písmenom. Počkajte, ja to vymažem. Tu dáte takto. Ja neviem, si tam proste dáte. Hop. Máte to takto, hej? Máte to takto veľkým písmenom. Buď si tam dáte meno, alebo mne to úplne určí, čo si tam dáte. Teraz, ako si to dať na pracovnú plochu? Dáte si producent and share. A tunak si dáte MP3 only a tu 240. Môžete dať share to YouTube, že hneď to dáte na YouTube, ale ja toto video nechcem dávať na YouTube a preto dám MP3 online. Tak, máme ďalej. Tu si to môžete dať nejaký názov. To napríklad pomenujem moje, neviem, moje video napríklad. Tu si tiež musíte dať, že dáte napríklad pracovnú plochu, alebo ja neviem, dajte si tam hocičo. Vidíte to, to je takto. Objaví sa vám súbor a v tom budete mať tú vašu zložku. Počkajte chvíľu. Čakáme. A je to tam. A vidíte, toto je naše video. Teraz sme si tam uložili. OK, dokončiť. A tak to proste máte. Áno, vidíte. Vidíte, Camtasia Studio fakt doporučujem, je to neskutočne dobrý program. A týmto by som to asi ukončil. Takže... Čus!